Dobrý den, milí diváci, přátelé a příznivci Ostnatého drátu. Vítám vás u dnešního dílu, který bude tak trochu zvláštní. A to jednak formou, kdy vidíte, že rozhovor nahráváme formou videorozhovoru. Zkoušíme spojení mezi Plzní a Bratislavou a zatím se zdá, že funguje. A zároveň velmi unikátním hostem, kterého tady můžu dnes přivítat, a to je Pavel Zbojek. Bývalý dlouholetý příslušník Slovenské vězeňské služby a také bývalý ředitel věznice Leopoldov, který zažil na vlastní kůži dvě, řekněme, nejtemnější události československého vězeňství, a to je vzpoura ve věznici Leopoldov v roce 1990 a krvavý útěk v roce 1991. Ahoj Pavle, no díky, že jsi tady s námi. Lukáš, ahoj, ďakujem za pozvanie, ďakujem, veľmi si to vážim. Já si to moc vážím a moc na to těším, muziku. Mohl by si na začátek přiblížit vlastně, kdy ty si do věznice nastupoval? Lukáš, ja som nastúpil 1. mája, 1. kvetna 1989. Na moje narodeniny som končil základnú vojenskú službu v septembri 88 a v ten deň som si povedal, že v živote si uniformu neoblečem, v živote na to nedám na seba. A ako počuješ, tak o pár mesiacov som bol v Leopoldove, som skladal prísahu. Nastúpil som na základnú pozíciu ako strážne oddelenia ochrany, čiže strážna väža, sprevádzanie vozidiel a vchody, stráženie vchodov. A co tě teda nakonec přesvědčilo vlastně začít pracovat ve vězeňské službě? Lukáš, v tom čase, mal som 21, nemal som ani 22 vlastne, ale cítil som sa veľmi starý, že som sa potreboval rýchlo ženiť a k tomu som potreboval byt, alebo sme potrebovali byt a tá služba, polícia, väzenstvo, to bola v podstate záruka v tom čase dostať sa k bytu, k pridelenému bytu, takže tá moja snaha v podstate bola veľmi zištná skúsiť a zabojovať, či dostanem byt. A kdyby si měl popsat, jak vlastně jako vypadala ta věznice v době, kdy ty jsi tam nastupoval, jako teda vlastně řekněme nováček, ještě relativně životně jako celý neskušený, tak jak to pro tebe vlastně působilo to prostředí, když jsi tam poprvé vstoupil? Lukáš, to bolo strašné, pre mňa to bol strašný zážitok. Už keď som bol na prvých psychotestoch pred prijatím, keď som prechádzal ten obrovský areál, mal 17 hektárov, tak si to vieš predstaviť, celá tá bývalá protiturecká pevnosť. Keď ma viedli, alebo teda keď nás brali z hlavného vchodu na vyšetrenie, mne to strašne pripadalo všetko čierne, temné, také ponuré, také veľmi... Všetko len nie motivačné. Ja som vtedy mal na mále, či vôbec sa neotočím a nevrátim sa. Ale v podstate aj tie začiatky boli také, že možno som mal výhodu, určite som mal výhodu, že som začínal ako strážny, že som tie vnútorné priestory poznal iba ako hliadka, že väčšinou to boli tie strážne, že vchody a tak ďalej. A dovnútra sme v podstate chodili kontrolovať nebezpečných väzňov na pracoviska, na oddiely, sčítacie nástupy robiť, takže nebol som stále vnútri, ale som chodil do ubytovacej časti a späť na ochranu, takže dalo sa to prežiť, ten začiatok tej temnej diery sa dal prežiť, hej. Ale bolo to strašné, bolo to deprimujúce, bolo to... Páči? A ty jsi vlastně jako nastupoval v období, který v podstatě jako bylo těsně předtím, než přišla revoluce. A jakým způsobem vlastně ta revoluce a pád komunismu proměnil to klima v té věznici? Změnilo se to nějak proti té době, kdy ty jsi tam nastoupil? Lukáš, ja som nastúpil v máji 1. kvieten 89, čiže čistá totalita, tam ešte nejaký závan nejakej blížiacej sa revolúcie alebo nejakých tých pohnutých časov, ktoré boli absolútne, to nebolo cítiť v ničom. Tam bola čistá totalita, vyslovene čistá totalita. Väzni mali menšiu strannú dávku ako služobní psi. A ja neviem, to boli trojaky postele. Vieš si predstaviť 2 postele nad sebou a predstav si 3 postele nad sebou. 70 alebo 65 ľudí, neviem presne, v jednej izbe, v jednej cele. To bolo negustiózne, nehygienické, aj tá strava, ktorú mali, ja som mal pocit, keď sme boli pri nejakom videi stravy, že to je furt to isté, stále to isté. Jedine, čo mali vynikajúci chlieb, ktorý si sami piekli, ale čistá totalita až do toho novembra, do listopadu 89. A pak došlo teda k nějaké zásadnější proměně? Po revolúcii myslíš? Aha. Lukáš, v podstate premena, väzenstvo je obrovský kolos, ktorý sa nedá otočiť, to je ako obrovská loď, ktorú neotočíš behom dní ani týždňov, takže
Premena bola v podstate v tom, že začalo sa s nimi viacej rozprávať, s odsúdenými osobami. Dosiahli cez ich akčné výbory to, že takí tí najhorší príslušníci, bachári, ako im hovoria, ten názov nemám rád, tí boli odstavení, tí museli odísť z ubytovní, kde vykonávali službu. Prišli nejaké úľavy, samozrejme, návšteva, myslím, strava sa začala aspoň trošku zlepšovať, dlhšie povolovanie televízneho vysielania, vieš, také všetko viac menej také kozmetické úpravy. A čakalo sa na to, čo priniesie nežná revolúcia, čakalo sa na amnestiu. To viselo vo vzduchu, to sa dalo krájať, hej. A když potom ta amnestie teda v tom roce 90 jako přišla, tak jak to dopadlo na tu atmosféru, jak to změnilo vlastně jako náladu vězňů nebo i zaměstnanců? Lukáš, v prvom rade obrovská eufória tých, ktorí mohli odísť. Predstav si Leopoldov v tom čase, ale stále hovorím to z pozície človeka, ktorý bol v tom čase, už som bol síce referent režimu na oddelenie výkonu trestu, takže bol som bližšie k odsúdeným, ale stále som mal tie informácie v podstate len veľmi kúse, takže môj pohľad, obrovská eufória tých, ktorí boli prepustení. Z 2500 väzňov, ak si dobre pamätám, myslím, že 2500 bol v tom čase počet, ktorý bol zatvorený. Mám pocit, že okolo tisícky mohla v tom čase, čísla klamal by som, to sú veci, ktoré sa dajú dohľadať, nerad by som nejak zavádzal. Poviem, že 1000 odišla domov na slobodu. Zbytok samozrejme zostal, násilné trestné činy a tak ďalej, pričom myslím, že každému, ak si dobre spomínam, išiel rok z trestu dolu. Na základe amnestie pána prezidenta Václava Havla. No a takže eufóriu vystriedalo v podstate obrovské sklamanie. Čakalo sa na nejaké druhé kolo amnestie možno, neviem, možno čakali, že sa bude zvažovať nejaký ďalší posun, lebo tých väzňov ostalo fakt ešte strašne veľa. No a v podstate, keď zistili, že to je konečná, že len minus 1 rok u každého z nich, tak sa začali radikalizovať. A to bolo také, to už v podstate januári, niekedy 5. 6. januára mám pocit, že sme zakročovali proti takej revolte, že boli pozatváraní v celách, chceli chodiť do práce, odmietali odmietali dodržiavať ústavný režim a podobne, ale vtedy v tom januári, v tom lednu 90 sa to podarilo nejak rozbiť, to by som dal silné slovo, potlačiť tú vzburu, ktorá bola len demonštráciou sily. Že v Leopoldove boli príslušníci z iných ústavov, ktorí nabehli s nami v podstate okolo tých ubytovacích zariadení, a len tí väzni cez okná, keď zbadali tú silu uniformy okolo, tak v podstate nevstali sa. Prestali rebelovať v tom čase, hej, na chvíľku. Nicméně to odstrašení nebylo úplně takový a nakonec k té spouře došlo. Čekal to vlastně jako někdo, že to může takhle vyeskalovat a že může dojít k tomu, k čemu došlo vlastně v březnu 90? Ja si myslím, že ľudia, ktorí zodpovedali v tom čase, to museli čakať. Pretože sám som bol v službe viackrát, keď sme v nočnej službe, keď sme s kolegom chceli ukončiť televíziu alebo ukončiť večierkov, nejakú denný režim a vyháňali nás a vyhodili nás z ubytovní, vyhnali nás. Vyslovene sa radikalizovali a išli takým štýlom, že síce sa stiahneme na chvíľočku, ale my tu budeme páni, že nadriadení sme dávali všetky informácie, všetko sa posúvalo hore, ale pokiaľ ja viem, tak aj na výžach mali zakázané použiť strelnú zbraň v prípade čohokoľvek. Takže my sme boli v podstate bez rúk, bez akýkoľvek právomoci. Ja mám taký pocit, že ako keby ani v tej chvíli nikto nevedel, že čo s nimi ďalej v tom lednu, po amnestii, myslím, v tom januári. No. A nebyla tam nějaká snaha třeba s nimi jako víc mluvit nebo vysvětlit tu situaci, že vlastně jako za to, ne, že nemohla, nebo jako, že to není rozhodnutí té věznice, vlastně jako nějakým způsobem deeskalovat, ne na základě demonstrace síly, ale nějakýma jako jinýma technikama deeskalovat tu situaci, jak by k tomu teda nedošlo. Viem, čo myslíš? Ja si myslím, že v tom čase aj pedagógovia, ktorí medzi nimi pracovali, robili maximum aj nadriadení na všetkých frontách, ale vysvetli mase ľudí, ktorí... Oni to neboli žiadni baránkovia, to neboli žiadni... Nechcem nikoho uraziť, ale boli to väčšinou recidivisti, ktorí mali veľa odsedené. A v televízii videli eufóriu na námestiach, ktorá sa v tom čase niesla celou krajinou.
A v podstate, aspoň ja som to tak vnímal, že a čo my, čo teraz my? Ja budem ďalších 8 rokov ešte tu nás sedieť, ja sa dostanem von. Celá krajina sa teší zo slobody, vída slobodu. Takže akékoľvek rozprávanie s nimi boli úplne, myslím si, že kontraproduktívne, nikam neviedli. A stále si teraz žiadali niekoho z verejnosti proti násiliu. Myslím, že aj pána Havla požadovali do väznice a ďalších nejak, aby s ním prišli rozprávať, ale to boli veci, ktoré v tom čase asi neboli možné, neviem. Až bychom se teda přesunuli do toho 15. března 1990. A jak ty si vlastně jako pamatuješ ten 8. den, kde byl jsi v té věznici a případně, jestli se zúčastnil ty přímý konfrontace s těmi vězněmi, jak bys to popsal ten den ze svého pohledu? 15. března myslíš ten zákrok a horiaci Leopoldov? 28. březen, 28. marec. 15. sa začali nejak radikalizovať a vyháňať nás. A to máš v podstate skoro 2 týždne, kým sa nejak kompetentní, myslím, našu vládu v tom čase, rozhodli, že je situácia tak kritická, že sa vzbúra táto revolta musí potlačiť. Takže 28. sa v podstate, my sme mali nejakú pohotovosť, všetci prišli tam, boli dovezení na výpomoc príslušníci z iných útvarov, bolo tam veľa policajných síl, dokonca ústavná urna, bývali červené barety z Prahy, nespomeniem si teraz tú skratku. Takže vtedy v ten deň sa rozhodlo, alebo v ten deň sa mala tá zbúra jednoducho potlačiť. Lenže tak poznáš to asi aj z nejakej reportáži alebo z dokumentov. V podstate až do nejakého obeda sa váhalo stále, len sa nejak vyzývali tými tlampačmi, aby sa vzdali, aby upustili a tak ďalej, ale videli skrátka väzni aj vtedy, že nemajú šancu na úspech, že žiadna amnestia nebude a jedine čo bude potlačenie vzbúry. Lebo to množstvo ozbrojený transport, vrtuľník, ktorý nalietával, monitoroval situáciu, zhadzoval nejaké tie výbušky medzi nich, aby ich trošku vyplašil a tak ďalej. No tak potom sa to zvrhlo veľmi rýchlo. Myslím, že aj nejaký prvý útok nastal do obeda, urny, útvar rýchleho nasadenia, teraz som si spomenul, ale ten útok bol stiahnutý. V podstate tá prvá akcia bola zastavená, príslušníkov stiahli naspäť, ja neviem dôvod, nepoznám príčinu a v podstate až do obeda, tak nejak sa zvažovalo, rozhodovalo a stále sa vyzývali, aby sa vzdali. Že nie riešiť násilím, ale vyzvať ich, aby upustili. No ale tak medzi tým začali horieť niektoré pracoviska, pretože oni mali acetylénové fľaše, mali sečné zbrane, mali riedidla z tých pracovísk, takže mali zápalné fľaše porobené. Nahádzali to na strhu, v podstate začalo horieť ten objekt hradu, to je taká obrovská ubytovacia časť, začalo horieť pracovisko, až sa to dostalo do situácie, keď zakročujúci, neviem, či to bol vtedy minister vnútra, alebo generál sám, ale neviem presne, kto tam bol, vydal pokyn, že zakročiť a potlačiť zbúru, rozbiť zbúru. A ty si byl součástí té jednotky, která vlastně šla jako dovnitř to potlačit, nebo kde si v té době vlastně byl? Hej, dostal som sa do tej predvádzacej skupiny, ktorá išla v podstate hneď za zakročujúcou policajnou jednotkou. Našou úlohou bolo v podstate tých, ktorí oni vyženú, alebo akýmkoľvek spôsobom, kde nejak vyvalia dvere, vystrelia dvere, nejaké zabarikádované, tak my sme tých väzňov mali vyťahovať, zbierať, pútať a predvádzať na určené miesto. Kontrolovať samozrejme osobné prehliadky. A tak prehliadky sa vtedy robili takým spôsobom, že sa všetci vyzliekali do náha, viac menej všetci a išli na nejaké miesto stretnutia. A možná jako taková osobní otázka, neměl si strach, protože pořád se byl vlastně jako mladý kluk, který měl jít teďka do hodně nebezpečné situace, tak já si představím na tvém místě jako sebe, tak bych asi upřímně strach jako měl. No. Lukáš, strach. Určite strach som mal, nie som hrdina, strach som mal, ale na druhej strane to bol adrenalín. Vyplavený adrenalín, možno aj z toho všetkého, čo sme zažili v tých týždňoch predtým, keď sme viackrát boli z tých nočných vyhodených väzňami, ktorí prišli za nami s palicami a vyslovene neublížili nám nikomu, ale hnali nás odtiaľ preč, vyháňali nás, mali tvrdé reči, tvrdé poznámky. To bola silná konfrontácia, ktorá trvala viacero týždňov, takže ten strach možno prehlušilo niečo, že už končí nejaká etapa, ktorá ďalej nemohla trvať, takže, ale strach som mal určite, áno. Vieš, nad hlavou ti lieta vrtuľník, 300 metrov od teba vyhadzujú do vzduchu dvere, ktoré boli zabarikádované
takže tlaková vlna nám pomaly čapice postarala, takže áno, strach bol, lebo to nebolo jednoduché. Okolo teba horelo, padali zo strech tiež krydly praskajúce, tak nebolo to jednoduché. No a ta věznice se vlastně v podstatě změnila tak trochu ve válečnou zónu, že jo? A No, jasné. jak potom trvalo, než se ta věznice dala vlastně jako dohromady? Jak vypadala ta doba po toho, co ta spoura byla potlačená? Jak bys popsal jako tu věznici jako takovou? Vieš čo, ja som sa v podstate po nejakom čase, keď sa povyvádzali všetci väzni, no takmer všetci väzni niekde na tú plochu, kde mali byť zhromaždení, tak sa hneď určovalo, čo s nimi, pretože tá časť bola spálená, bola nepoužiteľná, takže ja som sa v tom čase, v ten deň na večer dostal do skupiny zase nejakých ďalších kolegov, ktorí sme brali 2 autobusy a prevážali sme, myslím, že 2 autobusy do Kuržimy pri Brne, do väznice, kde bola nejaká dohoda, že tam ubytujú naši, takže ja som tam strávil nejaké 4-5 dní, takže ja som potom stratil nejak Leopoldov z dohľadu na pár dní v tej chvíli, ale keď sme sa vrátili, a ešte k tomu, keď nás poslali tam k tomu Brnu, vieš, v tom čase žiadne telefóny mobilné ako teraz, Leopoldov horel, to Leopoldov je na rovinte, čiže Hlovec a celé okolie vidí v podstate len hustý dym a streľbu a vrtuľník. Čiže ľudia sme rôzni, takže ľudia z okolia už každý narozprával svoje, každý ťahal svoje, každý išiel, koľko mŕtvych, koľko. V tom čase sa premietali americké filmy v televízii, tak tam to bolo neuveriteľné, že koľko bolo scenáristov v našom regióne. Takže ani moja najbližšia rodina nevedela, čo som, kde som, lebo to informácie sa nepodávali, nikto neodpovedal na telefonáty. Takže tiež strach bol skôr doma, alebo obrovský strach bol doma. No ale keď som sa vrátil potom po tom týždni, či po tých 5 dňoch, to bolo strašné, to bol pohľad na boisko. To boli ruiny, vyrabované, zničené, podpálené. No a keď si sa pýtal, že koľko to trvalo, mám pocit, že ani naše vedenie, alebo Slovensko ako také nevedelo, čo s tou väznicou, lebo po pár rokov, mesiacov, neviem presne, klamal by som, že uznesením Národnej rady bola Leopoldovská väznica zrušená, že bolo rozhodnuté, že v podstate už viacej nebude plniť funkciu väzenského zariadenia. Aj vzhľadom tomu, čo tam sa dialo aj v 50. rokoch, aj počas totality ďalej, a vzhľadom k tomu, aká bola zničená, pretože tie peniaze si asi nikto nevedel představit. Aha. Nicméně k tomu vlastně jako nedošlo a ty asi v té době nemůžu jako vědět, co tě v podstatě jako bude čekat, protože bych řekl, že ta vlastně druhá a asi horší zkušenost, možná mi to vyvrátíš, tě vlastně jako čekala, nasvědčovalo něco tomu, že teda se blíží ten útěk, který je v podstatě jako jeden z nejkrvavějších v dějinách našeho vězenství. V roce 91 jako Polgária a jeho banda provede to, co provedla. A nasvědčovalo tomu něco, nebo vlastně si všichni mysleli, že to nejhorší má ta věznice za sebou? Ako hovoríš, že prvý moment bol ten, že to najhoršie máme za sebou. To znamená, že sa nejak lokalizovali tie časti, kde by sa mohli ďalší väzni ubytovávať, tie sa nejak dali do poriadku, ktoré neboli moc zničené, vypálené. V podstate bola funkčná signalizácia, celý funkčná WC, kúpeľky a tak ďalej. Takže nejaká časť, neviem presne koľko, zostala v Leopoldove väzňov. My sme boli zaradení do štandardného režimu v tom čase, alebo teda pokusu o štandardný režim, kde by sa chodilo na pracoviska, kde by sa dodržiaval ten denný režim. Áno, tá eufória trvala chvíľočku, ale to pekto poviem, stále ako keby naši nadriadení alebo vedenie, minister sa dovolí si tvrdiť, nevedeli čo ďalej. Ako stále sa hovorilo o humanizácii. Áno, my sme to vítali, viacerí z nás vítali humanizáciu, ale nikto nevedel, čo si pod týmto slovom predstaviť, respektíve kde humanizáciu nejakým spôsobom zastaviť. No, tiež si myslím, že odtiaľ potiaľ, no. Ja som v tom čase nerobil medzi väzňami, bol som operátor na oddelení ochrany, to znamená, že som sedel pri vysielačkách, kamerách, ktoré boli v tom čase strašidelné, na nočné videnie neexistovalo, bolo to čisto primitívne. A keď sa pýtaš, že či to bolo nejak cítiť, nejaká radikalizácia alebo niečo, bolo to v podstate veľmi rýchlo, myslím, že už po pol roku, alebo možno aj skôr, sme to cítili tak, že sme išli na večeru, sme chodievali na jednu ubytovňu, alebo cez jednu ubytovňu odsúdených. Museli sme kráčať chodbou, na ktorej boli oni po vypúšťaní voľne, nejakých 10 ciel, tam boli pohyb medzi sebou.
mohli sa navštevovať, mohli chodiť. A my sme cez nich chodili, my sme samozrejme vždy po sme chodievali pre istotu, ale keď sme sa s referentami rozprávali, tí sami hovorili, tí, čo slúžili pri nich, že je to situácia, že to začína byť veľmi divné, veľmi zvláštne, majú hlúpe narážky, majú provokačné reči, vyslovene sa radikalizujú. Prehliadky sa dokopy nejaké nerobili, keď išli z pracovisk, alebo keď sa robili len veľmi také naznačené prehliadky, takže mohli si podonášať na tie cely, na ubytovne, v podstate čokoľvek. A my keď sme prechádzali ako ochranári cez tie ubytovacie časti do kuchyne, do jedálne, tam, kde sme mali večere, tak to bolo vyslovene, že vyšiel z cely a ramenom do teba narazil, alebo nejaká sprostá pripomienka znútra, aby si ho nevidela. Takže to bolo také zvláštne, také divné. Když si vzpomeneš, Bulgáry nějakým způsobem jako vyčníval v téhle skupině, protože on byl pak ten hlavní strůjce toho účeku, že jo? Tak byl už v té době nějakým způsobem jako, řekněme, nezvladatelný? No, neviem, či som nejak Bulgáriou vnímal, ja som ani vtedy, keď sa stali udalosti, nevedel, okolo sa jedná. Myslím, že meno Bulgári mi ani nič nehovorilo. Možno v súvislosti k tomu, že bol to drzák, ktorý robil problémy po všetkých väzeniach, v tom čase už mal nejaké lúpeže, za sebou mal niečo odsedené, ale to bolo tak skôr blok, oni boli tak všeobecne. Radikalizovali sa tak postupne viacerí. Správali sa tak. A potom teda přišel asi ten den, na který pravděpodobně asi nikdy už jako nezapomeneš, že jo, 23. listopadu 1991. A jak na ten den vzpomínáš? Mohl bys ho vlastně jako popsat, jak probíhal z tvýho pohledu? Protože já neznám nikoho, kdo by měl takovou zkušenost jako vážně. Ešte to bola v sobota 23.11. Mali sme nočnú, ja som mal v piatok voľno, piatok som mal prvú stretávku pomaturitnú po 5 rokoch, kde sme sa teda veľmi dobrá partia v Piešťanoch stretli spolužiakov a v sobotu som nastúpil do služby do nočnej. Jediné, čo bolo veľmi zvláštne pre mňa, že v tom čase boli určené, vieš, presne stanovené zmeny príslušníkov. Prvá zmena, druhá zmena, všetky tie zmeny, ktoré sa striedali. A do našej služby nastúpilo viacero, až tak nepochopiteľné. Vždy sa niekto doplňal, keď niekto ochorel, ale bolo viacero iných príslušníkov. To ma tak zaujalo, že čo sa vlastne deje, ale tak vieš to, nevieš, či nejaká marotka a tak ďalej. A druhá vec je, zachytil som od tých, čo mali, moja smena, čo mali dennú predtým v piatok, že v piatok sa robili nejaké prehliadky, nejaké zvláštne prehliadky, že sa kontrolovala kanalizácia a brána a taký zvláštny pohyb, ale v podstate nikomu, ani tomu veliteľovi zmeny, no, tomu sa dostaneme neskôr, nikomu nebolo nič bližšie povedané. Robilo sa niečo s tým, že nejak sa do nás nestarajte, my si robíme svoju prácu, to iné oddelenie, ktoré to robilo a tak to nejak to tak prešlo, veď tie prehliadky sa predtým robili, vieš, aby sa predišlo vzbúre a podobné veci, a tak to nikoho tak nejak až tak neohromilo, ale niekomu to tak utrlo do očí, že také zvláštne prehliadky, ktoré sa predtým nerobili. Tak ja som nastúpil normálne službu na operačnom stredisku. Nastupovali sme o 6:00. O 6:00 kolegovia išli na sčítací nástup do útvaru. To je v podstate ten bod, keď do nejakej 6:45 zavolajú tí, čo chodia nasčítať veliteľovi zmeny, že veliteľ, ja neviem, stav 1550, veliteľ povie v poriadku, sedí nám to, OK, tak potom sa môže začať televízia, potom sa môže začať akákoľvek činnosť. No vtedy je v podstate ústav paralizovaný, kým ten stav nesedí, ten stav musí sedieť jednoducho. Takže naši sa vrátili, zástupcovia veliteľa smeny boli dvaja, vrátili sa z odčítáku. No potom nejak neviem, potom z môjho pohľadu ešte jedna vec, veliteľ smeny odišiel pred sčítacím nástupom, povedal mi, že ide na kontrolu do ústavu. Nerobil som síce operátora dlho, robil som operátora 3/4 roka, ale človek nemusí byť nejak prorok, aby pochopil, že pred sčítakom sa neodchádza. Veliteľ smeny to je riaditeľ ústavu v neprítomnosti. A pred ukončením sčítacieho nástupu odísť preč bolo také zvláštne, čiže zostal som tam sám, ja v tej miestnosti. Dvaja kolegovia sa vrátili a vtedy som počul zvláštny hukot
Ja som mal asi 3 alebo 4 miestnosti od toho vchodu. Nejaký krík, buchol, možno výstrel. Ťažko sa mi to identifikovalo v tom čase, pretože to bolo, pre mňa to je ako splet nejakých vecí, ktoré sa udiali, vieš, nie následne, ale v nejakom momente, že tak tá myseľ, alebo ja neviem, to prežívanie moje tak zapracovalo, že to mám nejak spojené do jedného. V podstate rozsvietili sa mi na tom nejakom pracovnom ohľadacom paneli viacero kontroliek, tak človek v tej chvíli, vieš, priorita sú, vytlačil som nejaké, spýtal som sa, čo tak, až také zvláštne nejaké hlásenia, volanie o pomoc, a to bolo naraz. A medzi tým ten bucho, ktorý prichádzal zvonku, a v podstate vybavil som možno 2 alebo 3 hovory cez tú hlásku a preletel okolo mňa jeden z mojich kolegov, môj zástupca, teda veliteľ z našej zmeny, ktorý sa držal za krk, evidentne krvácal, a snažil sa prebehnúť dozadu, poza môj chrbát. Tam je ďalšia miestnosť, taká nejaká šatňa tam bola. Tak to som zdrevenel a v zápäti za ním, to som zbadal tmavého človeka v uniforme, ktorý na mňa mieril zbraňou. Ja som mal zbraň, to si pamätám doteraz presne, ja som sa musel na tom kresle pootočiť a operátor jediný mal povolenú, pretože sedel celý čas v službe, tak mali sme povolené, že zbraň s opaskom a slúžilo si odložiť do také skrinky príručné. Takže v podstate ja som spravil len to, že som pri tom, keď na mňa mieril, vytiahol tú zbraň a hučal na mňa stále, aby som to položil, aby som nebláznil. A teraz, vieš, to boli sekundy, milisekundy, mám pocit, že to trvalo väčšine, pretože keby som chcel čokoľvek robiť, mal som tú zbraň, neviem, či ty to hovorí 50, 70, to boli také tie, jak na strelnicu v podstate teraz, nič, srandovné pištole. Musel by som tú zbraň natiahnuť, záver, a odistiť. To už bolo tak veľa, že už sa blížil ku mne s tou svojou zbraňou, tak som odložil tú zbraňu a to stoja. Potom prišiel prvý bol Bulgári, druhý bol Uriga. No tak tí potom teda, tam som dostal nejaké pokyny aj ručné, aj ústne, keď som odložil zbraň. A potom som len vnímal, že už mi povedal, že učíš, ukludniť, či ja neviem, čo by to hovoril, tak som ešte nejaké hlásky povytláčal, že pohode sme. Lukáš, mne to vtedy ešte stále neprišlo, že mali uniformu, hoci boli zvláštni, mali na sebe uniformy. Nemali síce ani košele, ani nič, ale v tej chvíli vidíš, že uniformu, prizná sa, že ja som bol v tom, že nás prepadli zvonku, že niekto prišiel zvonku. Ja som si ani nepripúšťal, že to je niekto, kto nás mohol napadnúť zvnútra, že to je útok zvonku. No a medzi tým, keď som už vstával a dvihli ma, že pôjde s nami, pôjdeme do ústavu, stále som bol, že to je útok zvonku, tak som len videl ten kolega, toho tam vzadu nejak chytili, toho raneného, toho Milana Galbavého, sedel na stoličke a neviem, ešte možno na moju adresu čo povedal, a vyťahol nôž Bulgária, odzadu ho zabil, odzadu ho vrazil nôž, tak som sa stihol otočiť, aby som to nevidel celé, ale tak ten zruk to do konca života nezabudnem, ešte ten prenikajúci nôž. Tak mi dovolili zobrať si nejaký kabát. Bola strašná zima, tak sme išli do ústavu. Keď sme prechádzali do ústavu, tak pod ránou som našiel dvoch mŕtvych som videl v kaluži krvi. Stále som myslel, že to je zvonku, že to je útok zvonku. Až potom, keď sme prešli tou bránou, vlastne ocitli sme sa vo vnútornej časti ústavu, tak som zbadal pri jednej mreži jeden mladý chalán, neviem koľko ten Maroš slúžil s nami, ten tam bol zabitý, ten tam bol na zemi. Tak som pochopil, že asi sa nejedná útok zvonku. No a keď sme prechádzali ďalej, ušli sme až na tú ubytovňu, vlastne odkiaľ oni odišli. Tam som zbadal 2 kolegov, ktorí nastupovali do služby v ten deň. A tí boli povyzliekaní, mali len nejaké košele. Vlastne im zobrali tie uniformy. A stal pri nich vychovávateľ. Všetci traja v podstate boli nejak dobití, alebo bolo vidieť, že ich zbili. No. Sa niečo dohadovali a Bulgári mi oznámil, že pôjdeme na iný oddiel, na inú ubytovňu, že tam je ďalší odsúdený, ktorého ja mám vytiahnuť z disciplinárneho trestu. Vieš, to je situácia tak bizarná, že prišli sme na tú ubytovňu a teraz operátor večer o 7:30, alebo ja neviem koľko bolo, príde za referentom režimu
a tomu referentovi režimu povie, daj mi, Botoš, tuším, Botoš to bol, ja si ho beriem, neviem, čo som si ani vymyslel. Teraz ten referent pozerá na mňa ako na zjavenie, to je to nepochopiteľné, čo som od neho chcel. A ja som bol aj medzi dverami vonku, no z oboch strán tých vchodových dverí stál jednej strany Polgari, z druhej Uriga s pištolami. Takže v podstate som nemohol ani som nechcel dovoliť, aby tí referenti vyšli von a tí sa obidvaja tlačili, dali mi toho Botoša potom po nejakých pár minútach dohovárania, neviem čoho. Tak sme brali toho Botoša a chceli ísť von, že ideme ťa vypravdiť, ideme kúsok s tebou. Pane Bože, tak som nejak očami, alebo ja neviem, akým spôsobom zatlačil naspäť, aby zatvorili tie dvere, aby sa vrátili do tých svojich kancelárií. Tak sme zobrali Botoša s tým, že išli po tých ďalších na tú ubytovňu, kde to celé vzniklo. A išli sme na hlavný vchod. Lukáš, my sme museli prekonať 2 alebo 3 dvere, také zamrežované, ktoré sú ovládané elektrozámkom. Oni boli tak zdatní, že si vyťahli, mali porobené nože a tými nožmi, neviem, či dobre naznačiť, tým nožom si stlačili jazyček, vedeli, akým spôsobom toho zámku a zámky si otvárali. Čiže oni to mali nakúkané všetko, v podstate napozerané, oni išli ako na hotové. No na hlavnom vchode tam ešte tých mŕtvych v podstate pooberali, neviem, či o peniaze, o zbranie určite, o náboje určite. Mňa sa pýtali, že kde je sklad zbraní, ešte sa chceli do skladu zbraní dostať a tak ďalej. Som poklamal, že na administratívnej budove, ale tam je to také istené, a tak som si vymýšľal, pritom sklad bol kúsok za operačným strediskom, keď sa pozerali o 3 metre ďalej, tak sa dostanú k samopalom. Chvála Bohu, nemali čas to riešiť. No a potom sme v podstate išli von. Vchod do ústavu má 2 brány. Jedna brána ide do ubytovacej časti, druhá v podstate vychádza von do civilného sveta. Medzi nimi je dosť veľký priestor, v podstate na veľké nákladné vozidlo. A ako taká zábrana proti nejakému vrazeniu nákladného auta zvonku, ktoré by chcelo prejazdiť bránu, tam bola taká závora, ukončená takým nejakým oblúkom, tak na ten oblúk prevlekli moje puta a tie mi dal na ruky Polgári. Ešte predtým mi ponúkol cigaretu, ja som vtedy už nefajčil, mal som také obdobie nefajčiť, tak som vtedy nefajčil. Som pochopil, že asi bude posledná, potom neskôr Bajger vypovedal na súde, myslím, že Bajger, že Polgári ma chcel zabiť, ale stal sa vtedy neskutočný zázrak. V čase, keď on si, neviem, poťahoval z tej cigarety, hádam 3-krát už spútaný, tak niekto zazvonil a zabúchal na tú bránu. Jeden z tých odsúdených pozeral cez taký ten priezor, také kukátko kovové a taký vydesený povedal tým ostatným, že sú tu policajti, policajná riadka. Tu už medzi tým niekto z mojich kolegov privolal, podaril sa mu privolať, tak hneď krík, dajte mu dolu puta, tak nevedeli nájsť kľúčiky, lebo predtým mi kľúče vyhodili moje, tak od niekoho mŕtvého, myslím, brali puta, alebo s mojimi, to si nepamätám presne, tak mi odomkli tie puta a Polgár im povedal, že musí sa ich zbaviť tých policajtov za každú cenu. A tak teraz ja cez kukátko predstavil som sa, kto som, oni sa predstavili, že idú na základe oznámenia, že v ústave je nejaký problém, že počuli streľbu, takže majú to preveriť. Tak sme sa chvíľku dohadovali, tak sa mi ich podarilo nejakým spôsobom odlákať s tým, že na strelnici asi je tá streľba, pravdepodobne, že aj nás sa to tak zdalo. Tak si dali povedať a odišli smerom k strelnici. To je z druhej strany ústavu, tak my sme mohli v podstate vykročiť, ale už si brali nás so sebou. V podstate tak sme išli, že k hlavnej ceste, kde mohli zastaviť nejaké auto, to je nejakých 300 metrov možno viac, možno menej, tak sme išli ja, okolo mňa Polgári s Urigom v tých uniformách alebo časti uniforiem a za nami ten zbytok tých 5 ďalších. Pokiaľ sme došli až na hlavnú cestu, tam Polgári so Škorpiónom alebo s pištolou, neviem, zastavili nejaké auto, nejakú Škodovku, vyhodil šoféra a aj jeho manželka bola tehotná v tom čase, to som si všimol a kázali im, aby nastúpili všetci, tak prvého naložili do auta mňa, začali nastúpovať, tak si zobrali nejaká 120 Škodovka, vnútri ja, ich vonku 7, tak on povedal, že aby ma vyhodili, že na čo ma berú dovnútra a potom niekto, neviem, z auta, či Tibor zastrel ho. No ale vonku pri tom aute už sa zbiehali ľudia, lebo tá žena veľmi plakala, keď ich vyhodili z auta. Ešte im vzadu nejaké veci vyhádzali na cestu, aby mohli nastúpiť. Tak už tam boli nejakí ľudia z okolia, nejakých
4 a 5 ľudia už tam stáli, postávali kúsok od nás, tak mi kázali, aby som vystúpil, ja som vyšiel von a smerom k ústavu som sa vybral. A teraz vieš to, keď si počul to zastrel ho Tibor, teraz čo, rozbehnúť sa? Kam sa rozbehne? Predo mnou len rovná cesta. Predo mnou bol nejaký taký múr, nejaká záhrada, preskočiť to by nebolo reálne, lebo na tom múre boli nejaké také sklené črepy zabetónované proti zlodejom, takže ja som len v podstate nič, tak som sa vybral do ústavu, bude, nebude. No ale to teda zahučalo, naštartované, nech sa im podarilo otočiť a zmizli smerom na Hlohovec. Odišli. Co si ti honil hlavou v tu chvíli, protože to je pro, myslím si, většinu lidí úplně nepředstavitelný vlastně jako se otočit a čekat, jestli přežiješ nebo nepřežiješ. Lukáš, čo mi sa mi honilo hlavou? 3 dní predtým mala moja dcerka Natália rok. Moja teda, už teraz ex-manželka, moja manželka v tom čase bola v 8. mesiaci, o mesiac aj niečo sa mi mal narodiť syn. Takže čo sa mi honilo hlavou, len to, že čo moje deti, vieš, čo môj najbližší. To bolo také, že no bol to ohromný strach, to bol až paralizujúci strach. Ja sa priznám, že ja neviem, jak som dokázal kráčať, jak som dokázal krok po kroku sa vzdialovať do toho auta. Ale vieš, čo bolo zaujímavé, že keď to auto odišlo preč, v podstate ako keby, neviem, tak vážne, že sa zatriaslo v podstate celého, tak som skrikol na tých ľudí, kto má telefón? No, kto má telefón, tak nejaký pán, my máme telefón v tom klase, áno, mali pevnú linku, boli niekto. Tak som volal 158, predstavil som sa, povedal som, čo sa jedná v rýchlosti, nadiktoval som SPZ-ku, povedal som, koľko ich je, teda že idú smerom na Hlohovec a tak ďalej, a že svieti kontrolka na nádrži. Na službu konajúci príslušník, ten ma hneď žubal jak sirotu, teda iné slovo som chcel povedať, nebudem vulgárny, že jemu volala hliadka vysielať, že nejaký zbojek ich poslal na strelnicu, asi si s ní robí srandu. Vieš, tak teraz vysvetli tomu človeku v tej chvíli, že čo sa udialo. Tak som to tak nejak rýchlo ukončil, povedal som, že hovorím pravdu, že jednoducho udiali sa strašné veci a že utekám do ústavu, musím ísť do ústavu. A já se vlastně jako nemůžu zeptat na tu otázku. A já jednak si to nemůžu vůbec představit, ale prožít jako ty 2 situace v takhle krátkém sledu, který ty si jako prožil, ty události, já bych asi nechtěl už dál zůstat pracovat ve věznici. Co tě vlastně jako vedlo k tomu, že jsi tam dál zůstal, nebo neodrazovala tě třeba jako žena i s ohledem na to, že jste měli 2 malé děti a aby si vlastně šel dělat jako něco jiného, když se to ukázalo jako extrémně nebezpečné zaměstnání v té době? Chápem otázku, ale ešte raz poviem, november 91. Nezamestnanosť neskutočne veľká v celej krajine. Trnavský región alebo región okolo Hlohovca, Leopoldova, Detto. Nájsť si nejakú prácu v tom čase bolo nie jednoduché. Nájsť si nejakú stabilnú prácu, to bolo v podstate vtedy nereálne. Tam bolo obrovské prepúšťanie, vieš. Okrem toho detičky, dcera bola malinka, syn sa mal narodiť, tak som nejak potreboval som prácu, ale nejak som sa aj snažil možno uveriť tomu, že to bude lepšie, že už to horšie nemôže byť dokeľu, že vieš, že keď sa toto udialo, že čo ešte ďalej. Takže áno, nezamestnanosť a druhej strane tá viera, že to bude lepšie, ale manželka tam myslím, že aj hovorila, aby som skončil. Možno aj taká nejaká zaťatosť moja, vieš, že som sa nechcel ukázať sám pred sebou, pred inými, že nejak padnem na kolena, ale že nejak pôjdem ďalej. A že uvidím, čo to teda ďalej dá. Lebo stále som tam robil len 2,5 roka, tak to bolo kratučko ešte. No a ten tvůj příběh potom vlastně vygradoval v takový jako neuvěřitelný konec, kdy ty si se po nějaký době stal vlastně jako ředitelem věznice Leopoldov. A bylo pro tebe jako složitý uvažovat o tom, jestli to přijmeš vlastně tu nabídku být ředitelem? No aj, Lukáš, udialo sa mi to, áno, stal som sa riaditeľom. Ja som v podstate nejak každé 2 alebo každé 3 roky, bez toho, že by som si písal akékoľvek žiadosti, jednoducho dostal som nejakú ponuku ísť ďalej, ísť nejak vyššie, tak som to bral s obrovskou pokorou. A vedel som, že vždy môžem nejaké svoje predošlé skúsenosti zúročiť, takže tie funkcie, ktoré tak prichádzali, nebolo až také ťažké nejak
prijať, aj keď to bola obrovská pokora. Nebolo to jednoduché, nebolo to až také ťažké, že som vedel, že to je niečo, čo hádam nejak s Božou pomocou zvládnem, ale tá funkcia riaditeľa to dá si krásnu otázku. To bolo veľmi ťažké rozhodovanie. Nebolo to jednoduché. Ja nejak vedel, že riaditeľ, že to je funkcia, že v podstate si na obrovskom konári, na najvyššom konári a sedíš tam úplne sám a všetky vetry, všetko s tebou dokáže zametať a že to nie je vo väzenstve nejaká reprezentačná funkcia, ale je to vyslovene taká nejaká, nie fackovacia, to by som nepovedal. Možno takéto dobre z toho, nejaké 3-4%, ale zbytok tvrdé roboty, tvrdé zodpovednosti a keď náročné práce. Takže nebolo to jednoduché, zvažoval som pre a proti a rozhodol som sa, že to príjmem, tú ponuku, hej. A ty vězni vlastně, který byli v rámci toho útěku, ty, který tě vlastně v podstatě jako věznili, ty si byl jejich rukojmí, tak ti potom byli umístěni v Leopoldově, je to tak? Lukáš, nie, myslím, že oni boli všetci boli v inom ústave. Mám pocit, že v Ilave a v Ružomberku. V Leopoldove už aj z tých dôvodov, o ktorých hovoríme, nebol nikto. Takže už si sa tam pak s nikým z nich vlastne ako nepotkal během tej kariéry. V Leopoldove nie, myslím, že pri tej rekonštrukcii nepamätám si, myslím, že áno, ale nepamätám si. Na súde určite áno, na súde s nimi, to boli tiež nepríjemné zážitky. A bol som párkrát ako riaditeľ v Ilave, tak tam som teda pozeral som sa na Polgáriho, ktorý bol v tom čase ešte stále bol nepríjemný, napádal, urážal, bol konfliktný mese. A měl jsi možnost s ním nějak mluvit, nebo jenom jste se prostě jako, že jste se potkali, nebo jestli jsi s ním přišel do nějaké jako interakce, jestli jste o tom jako vlastně mluvili, o tom, co se stalo? Nie, žiadne rozhovory. Ja som nemal nejaký záujem o žiadne rozhovory, vieš, to aj keď s odstupom času, ale rozprávať sa s človekom, ktorý ti chcel zobrať život, neviem, no, a ktorý zobral život mojim kamarátom, mojim kolegom a u ktorého nevidíš nejaký náznak, aspoň tak mi kolegovia z Ilavy hovorili, nejaký náznak útosti alebo nejakej pokory. Nevidel som dôvod, nie. Ja som odpustil všetkým, ja sám za seba, všetkým a pomerne rýchlo, ale nejaké rozhovory nie. A já teda aspoň za sebe si vlastně vnímám jako takovýho leopoldovského patriota, protože já neznám nikoho, kdo by měl silnější příběh ve vztahu k té věznici. Zajímal se pak o tu věznici nějakým způsobem dál, nebo po tom, co skončila tvoje kariéra u vězenské služby, měl si možnost tam ještě třeba jako nějakým způsobem docházet, nebo už si to úplně odstřihnout tu vlastní část tvýho života? Lukáš, vieš čo, ja som sa rozviedol, v podstate ja som končil 31.12.2012 a v tom čase som sa aj rozvádzal, takže som sa odsťahoval ku Piešťanom, blízko Piešťan a potreboval som tie prvé mesiace, prvé roky vyslovene byť tak sám so sebou a nejak sa z toho nánosu aj hlavne z tých zlých zážitkov dostať. Takže som nejak, s Piešťan bolo málo kolegov, tak som ani nikoho dokopy nestretával, nevyhľadával som ja sám nejak žiadne pikošky zaujímavosti. V podstate sem tam som niekoho stretol iba, alebo niekto zavolal, ale to bolo skôr tak kamarátsky, tak priateľsky, takže nemal som nejaký dôvod. Až do roku 2020, vlastne po 8 rokoch, keď nastúpila ako ministerka pani Kolíková, ktorú som poznal z predchádzajúcej pôsobenia ako riaditeľ, robila štátnu tajomničku vtedy pani Žitňanskej. To bola veľmi perfektná dvojica aj smerom k väzenstvu. No a pani Kolíková, keď nastúpila, tak ma v tom 20. oslovila, že či jej nechcem robiť poradcu pre väzenstvo takého externého. Takže v tom čase som sa dostal do Leopoldova na nejaké otvorené nejakej kuchyne, ale tak to bolo. Tak potom v tom čase som sa stretával aj s viacerými kolegami, samozrejme mal som nejaký záujem zistiť, čo sa deje vo väzenstve, aby som nejak mohol byť aspoň niečom prospešný pani ministerke. Já ti moc děkuju, Pavle, za rozhovor. Pro mě je to velká čest mít možnost jako s tebou mluvit a jenom vlastně čekám, kdy někdo zfilmuje tvůj životní příběh, protože to je pro mě jako fascinující a ještě jednou moc děkuju, že jsi byl s náma u nás v podcastu a doufám, že už tě bude v životě čekat jenom samý hezký a pro mě jsi neskutečný frajer, moc ti děkuju. Lukáš, ja ďakujem za pozvanie, je mi cťou. Pozdravujem všetkých poslucháčov, verím, že tento príbeh nejak nebol márny, že minimálne ako takým mementom niečoho vo väzenstve, že už sa nič také nikdy nestane. Ďakujem pekne za pozvanie. Doufejme. Děkuji.
Ďakujem. Já moc děkuju a moc děkuju posluchačům za přízeň Západočeské univerzity, za to, že podporuje náš podcast a pro posluchače sledujte i naše sociální sítě pro další obsah. Díky moc a mějte se krásně. Dovidenia.